Často sa ma pýtate, či sa ešte oplatí investovať do bytu v Dunajskej Strede. Za mňa áno. A poviem vám prečo. Prvý dôvod je cena. Rekonštruovaný trojizbový byt vo výbornej lokalite kúpite približne od 130 000 eur. V porovnaní s inými mestami je to stále veľmi zaujímavý vstup pre investora. Druhý dôvod sú nájmy. Trojizbové byty sa tu prenajímajú za 750 až 800 eur mesačne. Dopyt je stabilný a kvalitné byty sa tu obsadzajú veľmi rýchlo. A tretí dôvod je samotné mesto. Dunajská Streda má kompletnú vybavenosť, termálne kúpalisko, športoviská, školy a nemocnicu. Ľudia tu chcú bývať a to je pre investora kľúčové. Nedávno ma oslovil klient s tým, že potrebuje rýchlo predať trojizbový byt. Vďaka našej databáze aktívnych kupujúcich sme do 2 pracovných dní našli investora a podpísali rezervačnú zmluvu. To je rozdiel medzi čakaním na kupujúceho a prácou s reálnymi klientmi. Ak premýšľate nad investíciou alebo predajom bytu v Dunajskej Strede, ozvite sa mi a pozrieme sa na to spolu.